aj tie najtemnejšie tajomstvá. Toto sa nesmie nikto dozvedieť. Bože. Raz niekto odhalí. Kde si bol včera večer? Mám taký pocit, že nám tu niekto klame. Kam až zajdeš? Získať späť stratenú dôveru. Ja už neverím nikomu. Nie je jednoduché. Mám pocit, že mi niečo tají a bojí sa mi to povedať. Zvládneme to jedine tak, že začneme od začiatku a zabudneme na to. Klan. V dobrom aj v zlom. Dnes o 18.15 na Jojke.